Najpopulárnejším športom na svete je futbal. Na svete existuje milióny a milióny ľudí, ktorí sa snažia byť v tomto športe čo najlepší. Najznámejším a najlepším tímom na svete na klubovej úrovni je klub Real Madrid. Za celú históriu tohto španielského veľkoklubu tam hral iba jediný Slovák. Zdravím vás z tajského ostrova Koh Samui a dnes si povieme niečo o jednom z najlepších futbalistov, akého Slovensko malo, a je dosť pravdepodobné, že bol aj vôbec najlepší. Povieme si niečo o Petrovi Dubovskom. Bohužiaľ, jeho príbeh nemá moc šťastný koniec, bol to taký smutný koniec, ale všetko postupne si prebereme. Ten smutný koniec sa odohral, s ktorým aj predčasne ukončil kariéru na tomto ostrove. A my si pôjdeme dokonca pozrieť aj konkrétne miesto, turistické miesto, kde sa to odohralo. Tam sa dostaneme na konci vlogu. Ale aby to nebolo iba smutkom nabité tento vlog, tak vám chcem ukázať postupne aj ďalšiu takú jednu z atrakcií tohto ostrova. Áno, tu máme nejaké malé jazierko, Valentine Stone, čiže valentínska skala. Asi to vyzerá ako srdce. A je to tu pekne urobené. A my ideme hore. Hore hen tam pôjdeme, na Lavai Viewpoint. Je odtiaľ pekný výhľad. Plus, je tam aj dobrá ziplina. Odvezeme sa ziplinou. Je to trochu drahé, nečakal som. 900 batov, čo je nejakých 24 eur. Ale uvidíte, čo všetko k tomu máte. Máte k tomu lavičku, tu si môžete urobiť fotku. Tade to pôjdeme, ale ešte predtým, ako pôjdeme na hore zubačkou, zubačka, lanovka, nazvite si to ako chcete. Tu máte tiež ďalší taký pekný posed, kde si môžete urobiť fotky. Ďalšie jazierko. Pozrite, čo je tu. Funny Fish Spa. Viewpoint. Tu dám nohy. Tu by mali byť tie rybičky, ktoré vám okusujú košku. No, ale teraz neviem, z ktorej strany si mám sadnúť. Podľa mňa z tejto. Aha, už sú pripravené. Ja si sadnem, tak aby ste to videli. A oni mi začnú kúsať košky na nohe. Takže kde ste, rybičky? Zatiaľ nič nevidím. Prešli 2 minúty a prišla prvá rybička, ďalšia. Ježiš, to štegli, to strašne štegli. Oni zo mňa okusujú kožu. Idem asi hentam si sadu na svetlo, aby ste to lepšie videli, lebo v tom tieni to není vidieť. Tak to si tu dám nohy. A ideme čakať. Ideme loviť rybičky. Na nohy. A to sú také väčšie. Len mám pocit, že im sa nechce na to slnko. Práve ja chcem, aby išli na slnko. A máme tu prvú zákazničku, druhú. Pozor, už spozorneli. Spozorneli. Počul možno aj môj hluk. Budeme musieť ešte chvíľu počkať. Už sú také menej odvážne. Ako keby. Poďte, rybičky. Papať moje nožičky. Ja mám naozaj pocit, že im je teplo na tomto svetle. Takže ja musím ísť späť do tieňa. Skúsim to vymyslieť na GoPročko. Aby som išiel pod vodu. Pozrite, koľko ich tu je. Oni jednoducho nechcú ísť na to svetlo. A teraz, čo sa stane? A už idú po mne, už idú po mne. Ježiš, to štegli. To neuveriteľne štegli. Oh, kokos, ale koľko ich tam je. Im je teplo. A toto u nás, keď to bolo, u nás to máme tiež na Slovensku, niekde v takých tých tajských masážach alebo tak. Ale tam sú také maličké, tu sú úplne veľké. Tu sú proste 5-10 násobne väčšie ryby. A pozrite, jak mi to tam kúše. Zoberte si, že ste takáto rybička a vaša jediná denná náplň je čakať na to, keď vám niekto posunie svoje nohy, chodidla, aby ste mu ich mohli okusovať. Ja poznám ľudí, ktorí vôbec toto nedokážu, že ich to tak neuveriteľne štekli, oni to nevydržia tam mať nohy. A ja mám tento, jak by som to nazval, pút alebo systém, alebo tú citlivosť asi nižšiu, preto to dokážem vydržať, ale fakt sú ľudia, ktorí
ktorí nedokážu tam mať tie nohy. A musím povedať, že tieto veľké rybičky je oveľa viac cítiť ako tie, čo máme u nás na Slovensku, v tých thajských masážnych salónoch. To boli hladné rybičky. Celý som taký dokúsaný, cítim takú jemnejšiu pokožku teraz. Ale je to príjemné, ale šteglivé. A my ideme na zubačku, lanovku a odvie sa na vyhliadkový bod. Tak už sme pri zubačke. To neviem čo je. Ale už tu na mňa čaká zubačka, si pôjdem sám hore. Hello. Dobrý deň. So, I just sit, yeah? Poďme si túto sadnúť. Hore. Viete, čo nás čaká? Lamaj viewpoint. Ideme tam hore, on to ide spustiť. Pustí toho samého, alebo musíme čakať. A tak idem s ním. Takáto veľká zubačka. Ono je to prudké, som musel ísť asi tak 100 metrov do kopca. Preto som sa takto zadýchčal. Yes, I'm ready. 3, 2, 1. Okay. Hey, he's very fast. Huh? Ja teraz už sa naskytoval predo mňou výhľad. Ale zatiaľ vidím iba stromy. Pomaly stúpame. Tam majú dážniky v prípade, keby začalo pršať. A už vidíme more. Odtiaľto kúsok bývam takých, ja neviem, ja som sem išiel taxikom, toto je mestečko alebo dedinka Lamaj a išiel som 3 minúty taxikom asi. No, to sa dá prejsť a peši, ale mám dnes taký nábitý program, tak som sa rozhodol, že sa odvezem túto s kamošom. Ach, toto už vyzerá dobre. Aha, aj svetla tu majú na lampe, normálne, že na lampe na strome. Ten príbeh Petra Dubovského je smutný, ale chcem vám zároveň aj ukázať, on tu skončil a nielen futbalovo, ale mal aj tú najvyššiu cenu. Ale chcem vám ukázať, prečo práve sem Peter Dubovský prišiel na dovolenku. Lebo sú tu miesta ako napríklad toto. Hej. Čo si dneska ukážeme. A takéto výhľady. Ale toto je ešte iba začiatok tých výhľadov, lebo tie výhľady budú najlepšie hore. A tu už je ten viewpoint. A my mala byť reštaurácia, kde si dáme jedno kafe. A vodu a pôjdeme ďalej. Á, OK. Takže sme hore. Á, tu vystupujem. Wow. Som si myslel, že sa budem musieť vracať dole. Výborne, výborne. OK, thank you very much. Takže dokusaný od rybičiek, vytrasený z lanovky. Ideme ďalej. Zde na jakých nohách tieto konštrukcie, jak to tu stávajú. Kokos. Ja byť architekt, neviem. To podľa mňa nie je až také jednoduché na tých nožičkách a ešte na strmom kopci. Kokos, jak to tu je. Zas stavba s prírodou, s lesom. A neviem kam skôr ísť, pozrite koľko tu je tých oných. Ideme do baru. Aha, tak toto už vyzerá veľmi dobre, veľmi dobre. A toto je ten dôvod, prečo som tiež sem chcel ísť. A tuto si dávať vyviesa hore. Áno, stojí to tých 900 bátov, že vraj je to ešte v zlave. Ináč to stojí 1000. Takéto krásne výhľady sa tu naskytávajú. Niečo brutálne, nádhera. A máte vily, drahé vily. Tajsko je lacné, ale sú tu aj drahé miesta, podľa mňa tie vily sú jedny z nich. Som tu sám zase. Nemôžem to uveriť, možno som tu moc skoro, je iba nejakých 9:30 hodín ráno. Ale podľa mňa tomuto tu nič nechyba. A to ešte nie je všetko. Poďme ešte na túto úplne najvzdialenejší viewpoint. Zubačka, ktorú sme sa odviezli. A toto je ďalší výhľad pre bohov. Toto je dôvod, prečo sem Peter Dubovský prišiel na dovolenku. Aby tu mal takéto výhľady.
teplo, tropika, exotika, more. A ja už to vidím. Vidíte tie káble tuto? Tak teda o chvíľu pôjdem. Toto je vlastne ten dôvod, prečo... Áno, ja som povedal, že celkový ticket som zaplatil 900 bátov, čo je nejakých 25-6 eur. Ale 800 bátov stojí táto zipline, po ktorej ma spustia. Nikdy som na takom nebol. Dúfam, že to nejak... nebude psychický problém, nejaká psychická tráma pre mňa. Znamená, že tu majú ešte aj dolné poschodie. No, teraz... idem asi rovno na tú ziplinu, kafe si dám až potom, nebudem to riskovať. Poďme zistiť, ako sa tam dostať, ale mám pocit, že ono to končí tu a zvieze ma to odtiaľ zhora. Čiže ako sa tam mám dostať? To je otázka, nechce sa mi tam ísť peši. Ani nevidím, ako by som tam išiel peši. Poďme sa spýtať. Hello. How can I get to the zipline? You ready now? Oh yeah. Okay. Prepíram na GoPročku a ideme na to, že to máš dva stepy. Začínam byť nervózny, popravde. Bezpečnostné pásy. Začína sa mi robiť nevoľno. Yeah, and? Pozrite, koľko výstroje tu majú. Teraz jednu z nich dostávam. Aj pri obu. Bezpečnostné opatrenie. Tak som pripravený, už tu mám aj toto. Neviem, či si mám opäť nehať šlapky. Čo keď mi spadne. Á, tu tenisky. Kúpim si nové. Stále neviem, odkiaľ kam idem. Viem, že odtiaľ prídem sem, ale asi ešte pôjdem niekde hore. Alebo ja neviem, či akým výťahom ma tam zoberú. Ale som tu jediný aktuálny. Jedné veci, ktoré sa trochu obávam, je toto tu. Raz som bol takto na... kde som to bol? V Chorvátsku na paraglidingu. A jeden ten pruh mi pricvikol vajko. A 15 minút som bol mučený. V strašných bolestiach. Sice s krásnym výhľadom, ale v strašných bolestiach. Presne takéto niečo ma čaká. Pozerám, že vidíte, kade idú tie pruhy. Aha. Takže hrozí to tam, hrozí. Pozerám, že niektorí ľudia aj normálne. Let's go. Len tak si držia mobil v ruke, bez istenia. No idem s ním. Som sa tu tiež teraz vypravoval. Aha, tady to ideme. Aj tady to sa dá ísť, to je zase nejaký horný bar a stavonný. Tam chodí asi odpočívať, alebo možno prespávať. Ah, tieto schody furt. Koľko sa tu ešte ďalší bod, tam sa tiež môžeme potom pozrieť. No. Aha, takže... Dvoj zipline. Čiže my ideme tu na... A tu už tu vidím tie dráty nado mňa. My ideme tu na tieto dráty, spustíme sa tam dole a potom zase späť. Ajaj, to zase bude adrenalín. Keď som bol mladší, som to zvládal, teraz už mi to nejak robí problém. Keď to vidím, robí mi to dobre. Vidíte na to. On ide asi hneď za mňou. Mám aj rukavice. Ale toho sa, čo sa budem držať? Je to také čudné, že sa ničo nedržím. Ok, sit down. Sit down? Yeah, you don't touch cable. Huh? All this one. Great. Here? Yeah. And what? Go? Yeah. Yes, ideme? Yeah. Okay, go! Okay. Oh, wow! Ty vole!
Pozrite na to. To je brutál. Konečná prvá zastávka. Bolo to rýchle, krátke. Ok. Nedočahneme, čo teraz? Musel som sa priťahnuť rukou. OK. Teraz nebudem odistený, mal by som, teda budem odistený, mal by som sa držať. A vôbec žiadny adrenalín. Jak už som bol na tom, všetko to opadlo. Som bol sám prekvapený. Trochu mi vadí, že to tak rýchlo bolo. Dosť výška. Keby tu neboli tie stromy, tak sme v peknej výške ináč. To, teraz to moc nevidíte, sa zdá, že som kúsok nad zemou. Aha, som zaistený. OK, posúvame sa ďalej. Teraz ma drží. Teraz nie som zaistený, teraz som zaistený na iné miesto. Chce to blížia. Je. A tam je to miesto, odkiaľ sme išli. Tam sa ideme vrátiť. Tam čaká zrejme na nejaký pokyn, alebo aby sme si oddychli. Už to pripravuje. Aha. Môže byť a takýchto zipline v takýchto džunglách mnoho po celom svete. Odporúčam. Je to zábava. Ten tam koľko poschodový domček. Dobrý nápad, niečo takto v džungli. Že dobrý, prosím vás, chcem si tu kúpiť pozemok. Že tu, však čo tu chcete s tým pozemkom, prosím, ja vám ho dám aj za facku. OK, ďakujem. A bum, takýto dom a zipline. To mám i sám, ale neviem, či to je to nejaké podstatné. On tam robil, ma nejak brzdil niečo, alebo? Don't touch this. Don't touch, don't yes. touch, OK. Nemám sa toho pýtať, neviem ani čo to je. A na čo to slúži. Tu potom asi treba si dávať pozor, aby ste sa toho nedotýkali, lebo si môžete spáliť pokušku. Ja sa neviem, čo robí. Čo robíš, čo robíš? OK, si robí. Si dám? Je? Yeah. Sadnúť? Yes, ready. A what is this? Je? Yeah. Yes. OK. OK, go. OK, tak idem sám, pozrite na to. Tie stromy. Jak ma to otočilo. Good job! Okay, thank you. Som ju trošku nastrašil. Yes, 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 perfect. Som rozkročil nohy a skoro som ju chytil anakondou. Teraz mi trošku tlačí na vajka s tým káblom, asi nejaká pomsta. He's coming. Yes. Vidíte, takto on prichádza. Zamestnanie. OK, thank you. Máme to za sebou. Odporúčam, môže byť akože trochu drahé za takú krátku dobu, ale chápem, že majú nejakú zodpovednosť, bezpečnosť, musia to furt kontrolovať, možno kupovať nejaké skoby non-stop, niečo obnovovať, takže tam môžu byť veľké náklady. Takže chápem, ale dobrá skúsenosť, odporúčam. Je to úplne jednoduché, zvládnu to aj deti. Máte tu aj safety boxy, takže môžete si tam odložiť veci. Ja som si to odložil, mal som tam drahý mobil, peniaze, nič mi nezmyslo, všetko je bezpečné. Je tu perfektná atmosféra, objednal som si kávu s vodou. Ja by som tu zostal oveľa dlhšie, ale musím sa ponáhľať, lebo imigračný úrad, dneska si idem zase opäť predĺžovať víza, tentokrát prvýkrát na Koh Samui. A musím sa ponáhľať, aby som stihol ešte jedno miesto, ináč by som tu zostal aj pár hodín. A podľa mňa je, si myslím, aj dobré si tu, neviem dokedy to je otvorené. To nájdete niekde na, klasicky na Google Maps, tam máte aj termíny, hej. Tam iba naťukáte Lamai Viewpoint a máte termíny odkedy dokedy je otvorené. Môžete si tam pozrieť aj recenzie, že zlé hodnotenia, a nájdete si zlé hodnotenia, že prečo. To by ma zaujímalo, že prečo dostal toto zlé hodnotenie.
občas sa stane nejaká chyba zamestnanca a tak, takže to si vyslúži možnosť za hodnotenie. A potom máte aj také stránky, ako TripAdvisor, hej, oni si zakladajú na tom, aby ste to dali tam hodnotenie, alebo keď majú veľa hodnotení a sú hlavne, si myslím, že majú dobrú službu, tak chcú, aby ste to hodnotili, lebo čím viacej majú tých veľa hviezdičiek, tým pre nich lepšie, čiže vás tu nutia. Ale ja by som tu dal aj Google Maps, aby tam dávali hviezdičky. Podľa mňa, ja používam Google Maps, tam ja sledujem referencie a tak ďalej. TripAdvisor občas. A sú aj samozrejme iné stránky na toto. Takže ak do niečo idete a nie ste si istí, môžete si pozerať recenzie na Google Maps alebo TripAdvisor. A ja si idem vychutnať kávu a vodu s týmto výhľadom. A opäť otestujeme iPhone. 3, 2, 1. Púšťame toto miesto, ale poďme si ešte pozrieť to horné poschode. A tu je tá druhá časť, ono to tu má nejak veľa tých častí, tu je zase nejaký posed, wow, na kameňoch všelijak. Tu sú asi vecka, áno, výborné. A tu je ďalšie miesto, človeče. Ty kokos, tak to je možno ešte lepšie. Tak, tu sú možno aj diskotéky sú. Wow, veľmi dobre, brutálne miesto, páči sa mi toto. Zrkadlo, aby som videl aj z druhej strany, aký krásny výhľad. Tu môžete sedieť, koľko len chcete. Videl som, ale toto není asi ono. V niektorých častiach Tajsku máte také siete, kde si normálne takto ešte na ne môžete sadnúť. Neviem, či toto není jedno z tých, ale podľa mňa nie, to je skôr nejaké bezpečnostné, by som povedal. A nie sú tu turisti, zatiaľ otočené stoličky niektoré. Tak poďme pozrieť ešte toto tu. A toto... Toto už je perfekt. Veľmi dobre, veľmi dobre. Tu si môžete sadnúť na lavičku. Pozrite, na takejto lavičke tu. A pozerať sa opäť na tento výhľad. Škoda, že nemám so sebou dron. Nehal som ho v Pattaji na hoteli. Asi 700 km odtiaľto. To je možno aj trochu chyba. Nevadí, na budúce. A my už ideme ďalej. Ideme sa venovať tomu, o čom je vlastne tento dnešný vlog. Cable car, alebo lanovka, alebo zubačka vás odveze aj dole. Prišli nejakí turisti pred chvíľou. Ja už asi idem, alebo poďme sem. Nech máme lepší výhľad. Odtiaľ to aj tak budeme vystupovať. Ready? Yes, ready, ready. Takže to nese dažďky, ale slnečníky. Aj mi ho ponúkal. Trošku to seklo. Je to pár sekúnd, to zvládne. A vidíte, oni sa nechcú opalovať, no. Ideme na ďalšie a to na to dôležité miesto. Tam už ideme do toho smutku trochu. Ja idem dole na taxík. Mal by to byť pár kilometrov. Trochu mi už začínajú tie káble liezť na nervy, lebo idem si, pozerám do mobilu. A zrazu mám toto pod krkom. Hej. To keď prestrihnem, tak podľa mňa túto celá ulica príde o internet. A takto toto funguje, no. Alebo napríklad funguje to tak, že tu máte chodník a zrazu není chodník, lebo tam narastla zeleň. Peter Dubovský sa narodil v Bratislave dňa 7. mája 1972. Svoj prvý profesionálny debut na futbalovej scéne zaznamenal za družstvo Slovan Bratislava, ktoré si ho upísalo už ako 13-ročného. Predtým hrával za FMK Vinohrady. Po krátkom čase si fanúšikovia Slovana a nielen oni začali uvedomovať, aký veľký a nesporný talent v ich družstve vyrastá. Čo Peter nakoniec potvrdil vo veľmi dôležitej sezóne v roku 1991-92, kedy v Československej federálnej lige vo veku len 20 rokov nastrelal neuveriteľných 27 gólov. Bol zároveň aj rekordný počet strelaných gólov za posledných 42 rokov, stal sa tak najlepším strelcom ligy a Slovanu Bratislava tak pomohol k senzačnému víťazstvu federálnej ligy po nekonečných 17 rokoch.
Na Slovan tentoraz nestačila dokonca ani len Sparta Praha, ktorá titul vyhrala predchádzajúcich 5 ročníkov po sebe. V nasledujúcej sezóne Peter obhájil a opäť vyhral súboj o kráľa strelcov ligy, čo si napokon všimol aj najslavnejší futbalový klub planéty Real Madrid, to hovorím ako fanúšik Barcelony, a zo Slovana Petra kúpil v tom čase na slovenské pomery za rekordnú sumu 4,3 milióna eur. Bol to zároveň aj najdrahší prestup Realu Madrid v danom ročníku. Treba poznamenať, že v Španielsku v tom čase platilo pravidlo, že každý tým môže postaviť len troch zahraničných hráčov a jedným z nich bol aj Peter. O 2 roky na to Real Madrid aj s Petrom vyhral španielsku ligu, žiaľ medzi hviezdami ako Raúl González, Dani, Luis Enrique, Laudrup, Bustragueño, Zamorano, Redondo a ďalší nedostával veľa príležitostí v zápasoch a preto po dvoch strávených sezónach v Reale Madrid prestúpil do iného španielského prvoligového družstva, do Oviedo. Miesto, na ktoré sa presúvame, je záverečnou pasážou dnešného vlogu. Žiaľ, takmer minútové video jazdy na streche auta sa mi nejakým nešťastným zázrakom podarilo zmazať. Preto na aktuálne nasledujúce sekundy používam zábery z cesty naspäť. Jazda na streche auta bola divoká a určite nie pre každého. Padla mi tam šiltovka, museli sme zastaviť, išli sme po ňu. Ale to bolo túto kúsok hore na kopci. A on sa ma spýtal, že či som ready. Tak ja neviem na čo, tak som povedal, že hej. A on, tu ešte jeden takýto istý kopec, oni sú dva za sebou, úplne rýchlo a túto zaflekoval. Ja som, tak zle mi prišlo, ja som myslel, že tu nabúrame niekde do tejto skály. Hej, taký adrenalinový zážitok mi urobil. No a toto je miesto, kde ideme. Mumang Waterfall 2. Ja som aj zabudol, že kde som, čo som hovoril a kde som skončil čo hovoriť. Takže opatrne vidíte, tuto to máte aj napísané. Hazardný vodopád. Šmiklavé skaly. Vážne nehody sa tu môžu stať. Podľa mňa sa už aj dávno stali. Mnohé z nich. Potápanie sa alebo skákanie do vody je zakázané. Ja som počul niečo o tom napríklad, že keď sa v tých vodopádoch vycikáte, tak nejaké červíky, nejaké baktérie vám priláka to teplo. Oni vám vojdu rýchlo donútra a potom, že vás to začne nejak rozožierať alebo niečo také, ale to neviem, či je pravda, hej. Že šplhanie na útesy, áno, alebo na robenie si selfieček na hrane, selfieček, fotiek na hrane útesov. Takže upozorňujú, že buďte veľmi opatrní, lebo sa tu zrejme pravdepodobne stalo aj veľa nehôd. A jedna z tých nehôd má spoločnú minulosť aj s Petrom Dubovským. Po takomto drevenom mostiku ideme k vodopádu. Malo by to byť menej ako 5 minút peši odtiaľto. Aha, toto už je celkom pekné, zábery sú tu. Taký neistý most, trochu. Vyzeríte, ako tu držia telá na ostrom. No, ja si myslím, že už nebudeme tu naťahovať. Mnohí to už samozrejme vedia, ale tie novšie generácie zrejme nie. Aj keď si niekto pozrie toto video, treba zo 20 rokov, o 30, tak ty už vôbec nebudú tušiť. Preto aj robím takéto videá, že aby si ľudia pamätali nejaké veci a aby si aj niekedy v budúcnosti mohli pozerať, že ako napríklad žili ľudia v minulosti, áno. Pekné to tu je, cez takýto mostík, pokračujeme ďalej. No a poďme tomu smutnému koncu, čiže Peter Dubovský hral 3 roky za spomínané španielské Oviedo. A po konci tretej sezóny, neviem, či to bolo vlastne po konci, ale predpokladám, že to bolo po konci sezóny, si zaplatil v cestovnej kancelárii dovolenku do Tajska, ale prišla nejaká ponuka na turnaj v Japonsku, údajne, a on povedal, že ide do toho,
že dobre peniaze tam ponúkali a prečo si nezarobiť, predsa len sa tým živil. Áno, pekné to tu je. Ale mal už zaplatenú dovolenku v cestovke. Chcel ju zrušiť a chcel späť peniaze, len tá cestovná kancelária mu povedala, že už to nie je možné, že mu tie peniaze nedá. Tak sa nakoniec rozhodol, že išiel so svojou priateľkou, tuším aj bratom a jeho priateľkou, na dovolenku do Tajska. Konkrétne sem, na ostroj Koh Samui. A v jeden deň prišiel konkrétne sem, na vodopad, ktorý si ideme ukázať. Prešiel som pár desiatok metrov. Už som trochu zadýchčaný, ale ja mám veľmi slabú kondíciu. Ja vôbec nebehám nikde. Furt som iba na izbe a občas si takto vybehnem, takže nie sa čomu čudovať. Ten vodopád, on je veľmi dlhý. To je v podstate potok, ktorý má veľa vodopádov, by som povedal. Ale tá najvýraznejšia časť bude zrejme v týchto končinách. On má také dve miesta, ten vodopád. Tam 2 roky dozadu sme boli s Matušom a Encom na spodnej časti. Tam sa ide inak. To je to tak 20 minút, 30 minút peši. A toto je horná časť. A áno, vyzerá to tu fakt uchvatne. Ono sa to stalo, tá nešťastná nehoda v roku 2000, čo je 22 rokov dozadu. Aha, teraz sú dve možnosti, kade môžeme ísť. Prvá je tadeto, druhá je tadeto. Swimming, jumping, jungle, walk viewpoint. Skúsime ísť tadeto teda. To už je také adrenalinovejšie. No a za tých 22 rokov sa tu zrejme aj veľa vecí zmenilo. Je dosť možné, že vtedy tu neboli takéto lana, neboli tu chatrše, nebolo tu takto vybudované. Ale potom, keď pochopili niektorí ľudia, že dá sa turistov tu lákať, dá sa tu robiť celkom dobrý biznis, tak prišli sem. No a teraz, ak sa mňa pýtate, kde sa stala, tak to poďme už k tej konkrétnej udalosti, čo sa stalo, keď už sme tu. Peter Dubovský chcel robiť údajne nejaké fotky a hľadal hodné miesto. Ale žiaľ sa pošmykol a z výšky približne 10 metrov padol. Zranil sa veľmi vážne. Vtedy tu podľa mňa ani tie cesty neboli. To ja neviem, to ja si domýšľam, pretože pôvodne bol zavolaný vrtuľník na jeho pomoc, ale ten vrtuľník nevedel pristať, tak poslali záchranku normálnu a tá musela vraj veľmi dlho ísť peši a do nemocnice sa dostal až po 4 hodinách. No. Mal vo veľmi kritickom stave a bohužiaľ vo veku 28 rokov na druhý deň zomrel. Je to šmiklavé ako. Tá cesta má poslala tadeto, čiže toto je ako keby cesta pre turistov, hej, no a to tiež sa mi nejak nepozdáva ako. Ja si musím dávať pozor. Dá sa tu plávať v tejto vode. Len on mi tu mal byť aj nejaký viewpoint. Ideme to preskočiť, musím si dať vyššie gate, aby som vedel lepšie zdvihnúť stehno hore. Ideme na to. Dobre. Lebo už sa mi párkrát stalo, že išiel som skočiť, pripravovať sa naspäť a zrazu pozerať, ak som urobil ten pohyb nohou, že idem skočiť ďaleko, tak ma limitovali nohavice a zrazu som zistil, že skočil som to tam, kde som nechcel, no. A nebolo to moc dobré. Takže máte vodopád z dola, jeden z tých vodopádov a je dosť možné, že Toto bolo tých 10 metrov. Ideme sa pozrieť vyššie, čo nás tam čaká. Ja som aj hľadal, viac ma zaujímalo o tom vodopáde, hej. Proste tie podmienky a tak. A vždy som našiel iba nejaké fotky a nejaké... Nevedel som si urobiť taký jasný obraz. Preto to aj robím video. Aha, jaže čo mi to ide po krku a to táto šnúra. To dievko. A
preto aj točím tieto videá, aby ste si aj vy, ktorí sa sem zrejme nedostanete nikdy, urobili obraz, ako to tu vyzerá. Dokonca tu je už aj, ja už vidím aj tobogán. A podľa mňa za tých 20 rokov veľa vecí sa to zmenilo. Ale je to pekné. Je to veľmi pekné, no. To je reštaurácia, tam si možno dáme kávu. Také technické veci, za tých 100 W som si kúpil spiatočnú cestu autom a dali mi telefónne číslo, na ktoré mám zavolať potom. A tie vodopády a viewpoint je ešte vyššie, čiže ako hovorím, tie vodopády sa tu ťahnú hore. A v ktorej pasáži sa udiala tá smutná vec, netuším. Ale niečo som objavil. Pozrite. Pozrite, čo tu je. Kohutík. Kohutík, neutekaj. Neutekaj, ja ťa mám. Ja ťa mám, ja ťa mám. Poď sem, poď sem. Slepička. Máte slepice? Ó, hraboška. Pok, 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 pok. Pekný kohutík. Aj slepice. Ha? Čo to tu žerú? Kokosové orechy. Oni žerú kokosové vožech. A tu je ďalší tobogán. No, to ja neviem, toto je nejaký asi zastaralý. Aj špinavá voda. Čo ja viem. A tu ďalej je čo? Je tu dosť takých nejasných miest, že neviem ani kade mám ísť. Pozrite, tu si musím dávať pozor, lebo aj tento most vyzerá nejasne. Tu sú nejaké papagáje. Tu možno mali takedy veľa papagájov, ale stále je to post-covidové obdobie a mohlo to zrujnovať tento biznis s papagájmi. A tady to sa dá niekde ísť hore, ale nevidím tam nič zaujímavé. Tak poďme sa vrátiť. Preto buďte opatrní. Ja to poznám, prídete do takýchto miest a neviem, či adrenalín alebo ten dopamín vstupne na vysoké úrovne, vysoké hladiny, lebo ste vzrušení, všetko sa vám tu páči, hej. Poďme, tady je to, tu sa kúpe turista. A cítite pocit nedotknuteľnosti, radosti, eufórie, všetko. A možno strácate potom pocit takej seba ne kontroly, ale že jednoducho už nevnímate nejak moc silno to nebezpečie. Potom sa môžu stať tiež veci, že sa vám šmykne noha a prakticky celý život máte dobre rozbehnutý a zrazu je to všetko preč. No, a teda tu je asi cesta na tobogán, tam nejdeme. Ten tobogán asi nefunguje. Ale mal by tu byť taký najvyšší bod toho vodopádu. Ten ja hľadám. A u ťa by mal byť aj výhľad. Veľký výhľad tam dole. Nielen takýto želez, džungla. Bol som pri Niagarských vodopádoch, kde boli uchvatné. Ale toto nie je oveľa horšie, ak vôbec. Pozrite na to. A tam hore až. Tam sa chceme dostať. Tam hore sa chceme dostať. Pripomínajú mi to trochu švajčiarske Alpy, keď sa topí ľadovec hore. Na toto sú presne tie miesta, kde to je extrémne kolské. Myslíte si, že ja urobím jeden krok a som v bezpečí, ale nie, ten jeden krok môže byť osudný. Ideme hore, ideme to odtiaľ pozrieť. Mňa teraz čaká taktiež taká nebezpečnejšia cesta. Že viem si, sú tu už akože aj cestičky pre treba starších ľudí alebo menej mobilných. Ale viem si predstaviť, že ak ste, ja idem po tej zlej, ja som mal ísť tade niekde. Dvojka, aha. Teraz tu vidím nejaká, že dvojka, to myslia ten vodopád 2. A to je jediná cesta, tade to. Ja som videl, jak išli tade to, no. Ja neviem, keď pôjdem dole, zase ma to pošle späť. Poďme po šipkách teda. Toto bude zrejme tá cesta, ktorá tu taktiež pred 22 rokmi nemusela byť. A veľa ľudí chodilo skrz ten vodopád hore. Tu je to suché,
oveľa bezpečnejšie. Aha, toto je trasa, po ktorej pokračujeme. Tak tu už to nie je až také bezpečné. Pozrite, ak tam deti si prehádzujú. A dneska som urobil výnimočne dobrú vec. Nezobral som si žabky, ale tenisky. No tak už sme prešli tento kus, pozrite. Celkom veľká vzdialenosť. Jeden zlý krok. A nemusí to dopadnúť dobre. Ale ešte nás veľa čaká. Prvé výhľady už sa rysujú. A mne padajú gate a limitujú moje vlastnosti môjho rozkroku. No teraz mi tu blokujú trošku. Aha, tu sa kúpu niekto. A skúsim tady to ísť. Prvýkrát som vstúpil do vody, ale bolo to bezpečné. Pozrite na to. Tam hore ideme. Tu by mal byť nejaký bočný chodník, dúfam. A odtiaľ spadnúť, áno, tak tam už je to... Áno, to musí byť fatálne dosť, no. Zase Instagramové influencerky si robia fotky. A v lagune. Je to tu pekné, no. Vypracovaný zadoček. Ľudia si robia fotky, pomezri si ešte takto zblízka to pozrieť. Pozerám, že nejaký spadnutý strom. Ten vodopad je aj dosť široký. Pozrite, tam je vodopad, hej. Teraz sme išli do takej druhej časti. Podľa mňa aj túto časť stieka voda, lebo je to také skalnaté, už je zodraté, dnes sú tam rastliny moc. A teraz je asi možno trochu vyspnutejšie, ide to odtiaľ, no. A máme tu taký problém, aj tento pár za mňou. Pozrite, lagúnka. Malá lagúna. A aj tento pár a ja hľadáme cestu, ako sa dostať tam hore. Poďme sa pozrieť na ten ďalší vyčnelok tam. A vyzerá to ukvetne. Nepamätám si, že by som takéto niečo videl na vlastné oči. Sme opäť späť pri tomto vodopáde a hľadám cestu hore. Neviem nájsť cestu hore. Tam hore by mala byť laguna s krásnym výhľadom. Aj táto francúzska tu naľavo odo mňa hovorila, že tam bola pred rokmi, ale nepamätá si kde, že tam aj plávala. Som prišiel a tu vyzerá, že nejaká cesta, ktorá by mohla ísť hore, ale je to tu zablokované, nebezpečie. No rocks, neviem prečítať. Aha, že nemôžete šplhať po skalách, alebo neviem čo. Jednoducho je to tu zablokované. Vyzerá to, ako keby tu bol koniec. Ako keby sme tam nemohli ísť. Bol som trochu nižšie, našiel som tam aj sprievodcu miestneho. A spýtal som sa, ako sa dá dostať hore. A povedal, že toto je jediná cesta. Ale 3 mesiace dozadu ju zablokovali. Pretože tam z hora zomieralo veľmi veľa ľudí. Že naposledy pred 3 mesiacmi tam niekto spadol, nejaký turista. A že sa to tu bolo, často stávalo, že niekedy raz za týždeň tu niekto spadol, zomrel. Raz za 3 dni, raz za mesiac. Že nie je tam možné ísť, ale toto je tá cesta. Čiže ak by som chcel riskovať život, prekročím ju. A idem hore, ale myslím si, že aj tieto pohľady tu stoja za to. A oplatí sa sem určite ísť. Na záver vlogu by som ešte chcel dodať, že Peter Dubovský odohral za národný slovenský tým 33 zápasov, strelil 12 gólov a tento rok by oslavil 50 rokov.
Dubovský, výborné! Gól! Peter Dubovský dokázal, že je európsky kanonier. Potvrdil, že je právě naším nejlepším současným střelcem. Byla si už rozehráli Krištofík. Obešel Šilhavého. Je to gól, je to gól. Petr Dubovský, neuvěřitelné. Hattrick. Takže po 17 rokoch opäť titul a pohár na tehelnom pódiu.